ze šťašky. To si ty, Stacho? A kde je Fedor? Najprv sa poďakujeme Pánu Bohu, že nás celý deň chránil od zlého. Ďakujeme ti, Bože, za celý dnešný deň, že si nás chránil a nad nami bdiel. Tvoji služobníci sú unavení a idú spať. Čo za svetlo? Pozrite, čo sa to belie pred nami. Aký to duch s veľkými žiarami. Nebojte sa, prišiel som vám oznámiť radosnú vec. Akého zázraky javia sa na nebi. Som nevidel, ja som starý. E-mailo. Kde to? No, dajte pokoj. Sem. Hej. No. No. Že jedným susedovcom z vrchného poschodia odišiel syn, kde tak robila pre... To sa len hej. Ja by som to nerobila za žiadne peniaze. Potom kde to uvr... Ja mám čokolád, ja ti ho dám. Ja mám cukrík, ja ti ho dám. Deti, Ježiš v jasliach má veľa darov. Chcete ho niečo poprosiť? Aby ste sa dostali tam, však viete kam. Aby ste sa radovali s tým, však viete s kým. Aby ste mali toho, však vy dobre viete čoho. Zatiaľ poviem, že toto máme 11. ročník vianočných trhov tu v meste Žarnovica. To je celkom pekné číslo. A na otvorenie vianočných trhov chcela prísť aj pani primátorka, inžinierka Alena Kazimírová, lenže má povinnosti, čiže keď sa uvoľní, tak určite príde a pozdraví vás. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and we got upset. Get a bucket man, 240 for his
A jaké tajemstvo ukrýváš? Gule a zvončeky jsem na ně dal, trblietaš a leskneš se jako sám pán král. Večer tvoje ihličie izbičku prevonia, strieborné zvončeky tichučko zazvonia. Zvoní, zvoní zvonček malý, Vianoce sú pred dverami, rozvoniava celý dom, vianočný je plný stôl. A keď sviečka slávnostne sa zapáli, nie v jedných očkách sa iskrička rozžiarí. Narovnaj sa trošička, vezmem si ťa, páčiš sa mi, budeš voňať doma medzi nami. Dám ti hviezdu na čelo, večer bude veselo. Za dverami len čertík sa fláka, nevadí mu žena, prekvapenie čaká. Nepomáha s ničím, ceny je odsádze, keď nepozeráš uhrie, to malíčko háže. Už je to za dverami, nachystajte sa ne, Mikuláš sa teší, hneď si sadá za ne. Hej, deti, počujete sa ne. On si dobrý. Mýva prírodné. Aha, čo? Ide kalasová. Jaj. Toto sú tinktúry. Toto je tinktúra zo šípok a z rozmových jadier. Olejčeky tu mám tiež. Ale tie nemám takto, že celé na predaj, len keby ste chceli treba... Robia vysokopohybový aparát, veľmi, veľmi, veľmi dobrý klient, to je taký môj prototyp, ktorý šperkujem už 4 roky. A dneska, teraz som ho spravila ešte s takým novým maskom, také, to sú také pre nás, ženy, aby sme sa použili trošku, aby sme mali viacej. Dobre, no, ty mám bombonovanie. Čože? Budeme pokračovať v našom programe. Poprosila by som teraz všetkých, ktorí sú tu, aby sústredili svoju pozornosť po mojej ľavej ruke, pretože tam je pre vás pripravený živý Betlehem v podaní občianskeho združenia Laura. Thank you.
On bude veľký a bude sa volať Syn Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Na veky bude kráľovať nad Jakobovým rodom a jeho kráľovstvo nebude konca. Ale ako sa to stane, keď ja muža nepoznám? Duch Svätý zostúpi na teba, on vás Najvyššieho teda príjme. Videl som na oblohe jeho znamenie a chcem sa mu pokloniť. Aj tá hviezda, tá nás určite privedie k novonarodenému kráľu. Nasledujeme. Hviezda, ktorú vidíme na východe, ešte opäť nie. Ja, kráľ východu kamenom Gašpar, darujem im zlato na znak večnej lásky. Ja, kráľ z krajiny od východu slnka, menom Melichar, darujem ti kadidlo na znak živej viery. Ja, kráľ, menom Baltazar, darujem ti mierku na znak utrpenia a múk. Neviem, kedy budú vstúpiť. Poďme teda do Betlehema a pozrime sa, čo sa tam stalo, ako nám povedal pán Márok. Poďme. Čo priniesli pastieri malého Ježišovi, Sveté písmo je slovo. Na podnávici... Aha, tuto kto ide. A už je odo mňa. Takže dobrý deň vám všetkým, prajem vám lepšie povedané pekné popoludnie. Dovolte mi mene svojom, mene vedia mesta, mene poslaneckého zboru vás pozdraviť, privítať na dnešných vianočných trhoch. A keďže sa blížia tie vianočné sviatky, chcem vám popriať pokojné prežitie vianočných sviatkov v kruhu našich najbližších, najmilších, aby ste ich zdraví prežili a vykročili tou správnou nohou do nového roka. Ďakujem pekne. Teraz s deťmi zo špeciálnej základnej školy, ktorí si pre vás tiež pripravili také vianočné pásmo. Povedz nám, kde kuláš, čo tom vreci máš, pre dobrú Aničku, rozprávkovú knižku a pre zlého Janíka, rozprávka paličku. Ponáhľaj sa, už ťa sleci, čakajú ťa všetky deti. Maťo, poď! Teplom svojho srdiečka zohrej ho aj Ježiška. Snežík sa nakumeli, zima je zimička, poľa ruky vybieli, zapadne cestička. Ja som malý výšovník, šťastie práve zdajem, ak mi dáte medom nič, veselo si zajem. A ten kúsok posledný povie prosím takú, máte,
šťastie nikdy, čo v ňom bolo matko. Ja ti nemôžem. Dám ti, ale vy ti pomôžem. Čo si dala Luka? Tam sa hentu, mám Niko. Ako? Euke, alkoholičný, na čreva. Na čreva. Tak. Dva alkoholické? Jeden. Alkoholický. No, dare. Ako si, tak máš. To vie všetko počuť v televízii. Máte aj nealko? Áno. Tak ja, tak. To neviem. Na túto otázku nezapujem. Tak ja. Aj my. Ale už. Tane, to vie počuť. Pokračovať v našom programe. Už je pre vás pripravený spevácky zbor Žarnov so svojimi piesňami. Šťastie, zdravie, pokoj, svätý vyšujeme vám. Či ste starí, lebo deti nezáleží nám. Zďaleka sa berieme, novinu vám nesieme. Čo sa stalo dnešnej noci v meste Betleme? Chlebík ten už nechce brať, poklona krmi lamať. Radšej do ľad, lebo ducha dražšie mu poslať. Prosím pekne, odbavte nás, nie to času stáť. Veď nám treba do Betlema ísť okolí sať. On je veľmi bohatý, všetko štedro odplatí. Uložte z nich k nemu poklad, tam sa nestratí. Gloria, gloria, chváľme Boha. Anjeli spievajú, ľudia sa to už som dával. Čo? Už bol rozhovor? Jasná. Ale my nemáš vek. Za maličko. A barak.
Budeme pokračovať teraz s speváckou skupinou Prameň. Takže prameňačky, aby som vás poprosila, príďte veď naraz. Novinu vám nesieme. Zasnieva v mesačnom svite zimného decembrového večera. Do tichých, opustených ulíc žmurkajú za oknami rozsvietené stromčeky a všade voňajú klinčeky, škorica či vanilka. Ahoj, Lili, ahoj, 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 aho